Dobrý deň vám želáme, vážení naši diváci. Prvomájové sviatky sú za nami a konečne je tu aj pekné počasie. To láka von milovníkov prírody a mnohí naplno vlastne využívajú konečne toto príjemné počasie na úpravu svojho priedomia, na úpravu svojich záhrad a tomu podobné. Takže je to jedna z dnešných tém. Dozviete sa tiež aj o plánoch a programe práce Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, a to v rozhovore, ktorý sme urobili s riaditeľom ústavu Vladimírom Francestým, ale aj o jednej mladej, talentovanej tenistke zo Starej Pazovy. Prinášame tiež zostrih z tohtoročnej konfirmácie pazovských detí a chceme veriť, že všetko toto na úvod povedané je dobrým dôvodom na to, aby ste vy zostali naďalej s nami. Na úvod o jednej nie tak príjemnej udalosti pre staropazovčanov. Totiž koncom minulého mesiaca, presnejšie 29. apríla, v Starej Pazove boli v rámci ponuky káblového operatóra Supernova zrušené dva slovenské programy TV Markíza a Joj. Pretože ich radi pozerajú, pazovčania sa rozhodli písať petíciu. Slovenské televízie Markíza a Joj boli 29. apríla bežného roku zrušené z ponuky káblového operatóra Supernova. Jedným z dôvodov staropazovčanov pre podpísanie zmluvy s týmto operatórom boli práve uvedené televízie, lebo sú programy v slovenskom jazyku veľmi významné. Staropazovskí Slováci sú momentálne veľmi sklamaní, že spomenuté programy viac nemajú. Preto vytvorili petíciu, pomocou ktorej chcú dosiahnuť, aby sa tieto vrátili na TV obrazovky a pritom sa obrátili aj na niektoré inštitúcie. Ja som odišiel do nášho centra, odnosno do kancelárii Supernovej, posle 8, oni dojdete posle 9 da petíciu podpíšete. Tak sa ja bol posle 9, aj razom. Som nepodpisoval ništa, ali mi kucali, zaznamenali i vraja, bolo bi dobre, že bi aj ostatni ľudia, ktorí majú, takže, zbogom mislim, ako ugovor poviem, že bi prišli a že bi sa to zaznamenalo. Koľko vám znamená to, že si môžete pozerať TV Markízu a Jojku? My sme sa zvykli, každodenne hľadzíme aj správy, aj normálno série, takže normálno, že bi bolo veľmi zle, keby nám to utrhli, že by nám nedovolili. Takže ja proste povolávam našich pazovčanov, aby odišli do tej kancelárii, aby jednoducho že podpísali, ale sa prihlásili za tú petíciu, aby sme to vyriešili. A ja už viac ich som na ulici včera stretol, vrajím, bolo by potrebné odísť. Chodite, tak vrajím, no myslím, vrajím, nevedia, ľudia nevedia. Jednoducho, nikto neoboznámi nás, že načím tajte. Verím, že ľudia pôjdu. Aj inače mi, že bi odišli s ličnou kartou, len tam, aj to za pár minút zaznamenajú ich, aj bude, myslím, z tej strany, a myslím, že bude poriadko. To veľmi mi chýba. To ja bez toho, evo, som ako čoravi opili. Nemôž byť stúnuka v Indiam, voľka, dobre, že mám tu, čo som si narobil, pa prešetam. Lebo to nervóza ma chyta, keď nemám to, čo som naučil hľadiť. A čo ste najradšej hľadievali? Pa Jojku aj Markíze, to mi bolo najlepšie. Bolo by dobre, keď by sa znovu vrátili tie programy Markíza a Joj. Ja som isto volal, každý deň som ich volal. A čo sa vám tak najviac páčilo v rámci tých programov? Tie série, majú aj filmy, najky nájdem, ja prehádzujem potom. To mi je, ale keď väčšinou som to hľadil. Zato mi teraz fali veľa. Môžem povedať, že sme naozaj vedomi toho, že sme to strasili. Samým tým nevedeli sme, čo máme robiť a ako máme odreagovať. Ja som medzi ostatným zistil nejaké informácie, prišiel som senka a aj povedal som, že som na svojej domovej adrese mal ten Supernovu, aj som mal tie káblové programy. Medzi tým oni mi to povedali takto, že mali by sa všetci spoluobčania slovenskej
Slovakov zúčastniť tuto a prihlásiť. Samým týmto oni elektronickej forme oboznamujú tých hlavných Belehradze a budú hľadať voľakú východisko. Apeloval by som znamená aj svoje mene a vlastne nak si každý rozmyslí a už keď používame tie káblového operátora, že by sme zachovali si tie slovenské kanály, aspoň tú Markízu Jojku a možno by sme si mohli vynájť aj ešte nejaký, je to tam dosť zaujímavých tých kanálov na slovenskej televízii, aj samým tým dozvieme aj o veciach, ktoré sa stávajú tam, aj samým tým, že by sme si zadržali tú slovenskú reč zo Slovenska. Občania, ktorí majú záujem o vrátenie programov TV Markíza a TV Joj na obrazovky, môžu svoj záujem preukázať osobne. Stačí prísť do priestorov spoločnosti Supernova v ulici Jovana Popoviťa v Starej Pazove, kde ich zaevidujú ako záujemcov o uvedené slovenské programy. Dôchodcovské dni môžu byť pekné, ak viete, ako kvalitne stráviť čas. Pri kvetoch napríklad je vždy práce, ale preto potešia každého pestovateľa a preto sa im venuje aj staropazovčan Šimon Kláčik. My sme ho navštívili práve v jeho dvore. Práca s kvetmi uvoľňuje, hovorí staropazovčan Šimon Kláčik. Svoje dôchodcovské dni trávi sám a má radosť z pestrosti farieb a rozličných druhov. Okrem izbových pestuje aj sezónne, kvitnúce, najmä starodávne kvetiny. Mám takého pieru, ktorú musím presádzať. Aj potom si robím, kde ich položím. Aj ako čo vidí, tam dobre kvosným. Tam som ten čeber. Lebo voľa, keď som v čebrách držal med. Ja som to nie masť, ale med bol. Mal som čeli. Možno tam je ten ladička, čo sa vidí. Teraz som cistil tam. Tak som si držal čeli, med v tom. A teraz pier. Najradšej som volal kaktusy, nie kaktusy, tie pichľavé. Aj tie palmy, aj to palmy som držal. Len to už bolo, keď som choroba ma chytila. Aj palma, aj fikus mi zamrzol. A pekne, veľký. Aj drvo života. Čo je to drvo života, rastie veľkú. A teraz mi nemostalo aj to, čo mám, čo som teraz vyniesol. To môžem, nerastie veľmi vysoko. A pekno mi je, za oči moje, aj pekne kvitne. V záhrade práca nepredstavuje tú prácu, že sa unavíte, ale že si oddychnete. Aj oddychnem si, ale či vrajím, teraz mi toto, kak už staroba, ja vrajím hotovo, tak sa znojím aj chytro, myslím, sanúť. Zato mám aj tam sedisko, som si na ogradu urobil, keď idem. A tam väčšinou sa teraz som tam robil aj kosil, kosil, som si tam kosil. No, myslím, cez piero by mala prejsť armelka, aby mi pokosila. A ja som si to pokosil, kosil. Lebo to mne kosa leží v ruky. To bolo, keď som ja decelinu aj žito sme kosili. Aj tulipány, tie nejaké starodávne kvety, hlavne tie máte tak najväčšie? Fajolku si videla, tá krásne voní. To ja neviem, keď je prišla. A to tam sadne sa, ono, niekedy vetrik tak zajde, a ja osiečam ten krásny miris fajolky. Tak máte pôžitok z tých pekných kvetov, ktoré sú vo vašom dvore? Ľahšie dých, čo vraje, ľahšie sa dých. Okay. A tuto som mal, môžem vedieť, bielý tulipán. Ja som telko rokov aj mači mali, držali, lebo aj oni mali to veľa, predávali po piacach. Ale ja teraz tam, tu mám jeden bielý s rozavým, zás rozavým. Nie z červenú, nek rozavým. Ako keby pán Boh povedal, je toto, za mňa by moje oči oddychovali. Oči oddychujú, aj keď sa poprechádzate po dvore? Aj duš. A srdce ono by šakovať nemôže. Tiež aj hrozno máte vo dvore, hlavne všetko také. A toto keď je takvo, keď sa neviem na čem špricovať. Uh-huh. Za to ja to držím. Teraz som ho baš prepliel. Vidíte, ako má krásne. Rod ma tu. Ale nie, tuto ešte nenahnalo.
Len tu pred iznad sebe je pekne. Lásku ku kvetom a prírode Šimon zdedil po matke a je príkladom toho, že nie iba ženy majú blízko k pekným veciam. Vysádzať kvety, kosiť trávu, zalievať každodenne počas letných horúčav nepredstavuje mu žiaden problém. Ja strašne volím, ale nevolím červenú farbu. A za čo? Neviem. Nego róza, tu u mňa čo vidí, aj ten tulipan je červený, čo vraj tam ešte ostal. Ináče pekne, bo je pekne, pretože má nie cisty baš červený. Ale červenú farbučku si nebaš nie. Aj má rúžu, keď mi rúžu rozkvitne baš tu na ulicke, bo, ale nekvitne ešte. Ak je zakvitne, to len sa rozavie. A taký mám aj ten nár. Aj on rozavo kvitne. Mier, to je strašné. Pa evo, ja takýto, aj som dobre, teraz mi dzioka prišla, kosila, lebo ja, moja kosačica da sa mne poubila, by som ja kosil. Ja vezmem túto moju štaku a so štakou držem len túto ruku a toto čískam, kosím trávu. A oddychujem s tým. To mi je môj, to, da, ja to nemám, ja neviem, čo by bolo so mňa. Na prvý pohľad všetko je tak zelené, vlastne máte tu aj rozličné druhy lieskovcov. Víš, ako to oddychuje oči? To je tá lešník, že je taký, nie je zelený, no, krásny má. A nie sú ani červení, nech si tak je. Váš, ako na čom, tak mám aj tu jednom, nemôžem posekať na čom, húština mi je veľká. Tu na úlazu, ale nemám. Všímam si aj tieto sezónne kvety, aj broskyne nejaké zvláštne. Pa to broskyne, to škoda, že som, ale ja mám snímen na môj aparát, tak. Lebo je to rozavo, krásne, plno. To, kde rody, ja to ostavil sa, lebo ja merkujem, aby neboli aj plno nabitú, tak sa fíne. Ja, vlani som sa najedol a najedol. Bolo mal tieto všetko. Sú to zvláštne tak, nejaké, alebo ako ich pestujete? Po svoje brehovské. Uh-huh. Majú rod brehovský. Len ukrásne, kvitnú, len na tom krajach, ako sa vraví. Aj to plno. Aj deň sa mu za pekného počasia začína vonku. Ráno, keď stanem, si uvarím čaj, litru aj pol, a tu prídem v oka, keď teplo, a slnečko baš vychádza mi na chrbát, a tu pijem kávu. A čaj pijem tu nuka. Ja potom popijem aj ten liek z čaja. Mm-hmm. Tak to potom, a to väčšinom idem hore. Tam je vazduch. Domček na dvore, stoličky, hojdačku. To všetko sám urobil. Opakuje, že mu duša oddychuje, keď robí niečo pekné a zvlášť zo zemou, s kvetmi, lebo človek zažíva túži byť užitočný, pracovať. Nesmie sa vraj uleniť a tak rozmýšľa väčšina starších. V našej hlave viac nemôžeš, voľačo, ak chcem voľačo robiť, napríklad. Švajsovať viac nemôžeš. Nejde to viac, nemám... Ten osete sa bojím, že by ma struje nezabil. Lebo nie je to. A toto, keď nemám, nič len robím, evo tam si sa hnoj sprejemam, tam som teraz, čo sa kosilo, aby som vyhnojil, aby mi bolo pekno, čierno toto, čo vyhnojím aj tak. Sám si humus teda robíte? Humus sám si robím. Skôr aj rybáril, rád trávil čas pri vode a rád robil aj s drevom. Ja som zbieral, nájdem kus dreva, myslím tam pri Dunaji, tak aj stajme vidím, čo môžem z toho urobiť, či môže vtáček byť, lebo had, alebo tak voľač. To tunúka stojí. Ale viac nemôžem zbierať, tak hotovo. V zimných mesiacoch sa Šimon Klátik najviac venuje ostreniu nožov a koľko vládze, ešte má vôľu tvoriť. Jeho tvorba sa nachádza v dome a v tom sú steny ozdobené tiež originálnymi obrazmi, ktoré za sebou zanechala jeho manželka Zora, ktorá rada kreslila najmä pazovské motívy. Činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov je naša dnešná téma. Totiž v Starej Pazove sa uskutočnila panelová diskusia na tému divadlo v pandémii koronavírusu a v tejto chvíli s riaditeľom Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov sa porozprávam o činnosti tohto ústavu, ktorý v roku 2021 prakticky oslavuje 12. narodeniny. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň.
Ústav teda 12 rokov, 12. narodeniny oslávil, ale pandémia koronavírusu všetko nejako narušila, najviac vplývala na kultúru. Čo vy v ústave a koľko môžete robiť? Začneme nejako s januárom a s plánmi na tento rok? Také niečo. Ďakujem najprv za pozvanie a možnosť, aby som divákom trochu priblížil plány a program Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Možno najprv sa zamerám na výzvy, ktoré práve bežia. To sú výzva pre Zlatý kľúč, ktorý je vypísaný a lehota za prihlasovanie do 1. júna. Je to výzva na tvorbu nových skladieb v žánri populárnej hudby. Aj touto príležitosťou by som chcel vyzvať našich autorov, aby sa v čom väčšom počte zúčastnili na tejto našej výzvy. Druhá výzva, ktorá je tiež do 30. júna, je to 11. kolo fotosúbeho, ktoré Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov už tradične organizuje v svojom pláne a programe. Tohto ročne je to s témou na dobové fotografie znázorňujúce školský život vojvodinských Slovákov. A chcel by som povedať, že pri samom vyhodnotení tohto fotosúbeho sme si naplánovali takú jednu výstavu v zmysle retrospektíve 10 rokov fotosúbehu. Čo sa týka údolosti, ktoré už boli uskutočnenie v rámci Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, môžem zopár spomenúť. V stredu 31. marca v ústave bola uskutočnená prezentácia najnovšieho 6. vydania z edícii doktorskej dizertácii s názvom Dejiny spisovnej slovenčine prostredí vojvodinských Slovákov medzi vojnovom období autora Samuela Koruniaka. Samozrejme, bolo to len iba pre médiá a pri dodržiavaní všetkých epidemiologických opatrení. Predtým, piatok 26. marca, bola slávnostne otvorená výstava institútneho maliara Miroslava Hrášku z Hajdušické, ktorá v týchto dňach bola deinštalovaná práve. V sobotu 20. marca 2021. roku sa uskutočnila schôdza poroty na udelenie ceny pro kultúra Slovaka, ktorej laureáti sú doktorka Dagmar Mária Anoka, vysokoškolská pedagogička, vedecká pracovníčka, poetka, prekladateľka a publicistka z Rumunska, Mária Katarína Hrkľová, taktiež kultúrna spoločenská pracovníčka zaoberajúca sa kultúrou zahraničných Slovákov zo Slovenskej republiky a Slovenské kultúrne centrum Pavla Jožefa Šafárika ako jedného z najstarších kultúrno-umeleckých spolkov Slovákov v Srbsku. Čo sa týka samých plánov, preto tento rok máme... Museli ste ich, predpokladám, nejako aj ladiť v súlade s touto situáciou, čiže aj keď sa niečo dohodne, stále je to na nejakej váhe s vírusom? Viete, ako sa vraví, človek mieni, pán Boh zmení. My plány máme schválené už v decembri, čiže počiatkom januára pre tento rok. One sú relatívne reálne, ale samozrejme budú sa prispôsobovať aj meniť, ak to situácia bude dovoliť, čiže najlepšie, alebo niektoré podujatia sa neuskutočnia, ak to situácia nedovolí. My sme optimisti, plánujeme, čo je najviacej možné, čiže ak bude to možné v celý plán zrealizovať, ale ako to bolo aj v lani, vravím, ak neuskutočníme jeden plán, čiže jednu aktivitu posunieme na druhú, ak sa môžem podotknúť, prešli rok sme sa viacej fokusovali na publikácie, čiže na knižné vydania, či osobné knižné vydania, čiže vydania Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, alebo sme podporovali aj iné vydania. Takto je to naplánované časťou aj na tento krok. Práve dokončujeme napríklad našu ročenku Maják, ktorá je fakticky jedna taktiež vrsta retrospektíve, čo plánoval a čo urobil Ústav pre kultúru v predošlom roku. Tiež zborník, pracujeme na zborníku prác z prešloročnej 16. muzikologickej konferencii, ktorá, ak všetko dovolí, bude tohto druhej polovici tohto roku zorganizovaná 17. samým tým aj prezentácia tohto zborníka. Ďalšie plánujeme nasledovný zväzok z edícii doktorskej dizertácie, môžem spomenúť aj knihu Zvyky, obyčaje, pomery v Starej Pazove, príležitosti nedožitej 70. narodeninám jazykovedkyne profesorky Anny Maričovej, ktorej pripravuje pán Martin Prebudila. Očakávame aj v týchto dňoch nový zrekonštruovaný portál
Ustav pre kulturu, ktorý će taktiež, ako je sami Ustav, ma už 12 rokov. Mislim, že bolo na čase, aby sme ho zrekonštruovali, trošku zmodernizovali, sprístupnili všetkým našim občanom. Zmena bude v tej zmysle, že sa bude môcť adekvátnejšie pristúpiť zo všetkých či tabletov, či počítač. Doteraz bolo iba z počítačov, aj mobilných telefónov, tabletov a tak iné. Týchto dňach fakticky prvú verziu očakávame a myslím si, že narýchlo bude aj nainštalovaná. Čo sa týka obecenstva, budú len vidieť novú verziu, znamená, nebudú oškodení za nejaký časový interval, ktorým to budú sa rebudovať. Predpokladám, že práve tento portál je navštívený, najmä, že sa o ten zaujímajú ľudia, ktorí sa zaoberajú kultúrou, lebo sú tam aj všetky viezy, všetky aktuality, všetky podujatia, odsledované historický kalendár a tomu podobné. Máte možno prehľad, koľko sa sleduje? Konkrétne informácie nemám, jedino, že mám, že áno, čo sa týka vojvodinských Slovákov, je to najčastejšie používaný sajt, myslím, to máme informácie z prehľadávača Google, že keď sa tlačí niečo Slováci alebo kultúra Slovensko, že na prvom meste je naša webová stránka. Zato myslím si, že nemôžeme dopustiť, aby sa aj keď sa rekonštruuje, aby upnil určitý čas a nebol dostupný verejnosti. Čo sa týka samej databázy, je tu veľa vecí, ktoré sa uskladňuje, znamená, je tam na portále, ale sa deinštaluje a dáva sa do samej databáze. Sama databáza Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov je tiež jedné veľké bohatstvo, ktoré má ústav a my ju každoročne zväčšujeme, čiže zväčšujeme počet či nahrávok, či súborov, alebo skenovaných publikácií. A keď sme pri publikácii, chcem len oboznať verejnosť, že sme prešli rok dostali z mimoriálnej dotácie Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí jednu dotáciu, ktorú sme kúpili, jeden profesionálny skener za skenovanie kníh. Myslím si, že Ústav pre kultúru jedným z úlohov je aj zachovávať si to dedičstvo v tomto zmysle, kde budeme môcť digitalizovať aj knihy, postery, plagáty a podobné brošúrky, všetko, čo je teraz niekde odložené v múzeách a tak ďalej, do digitálnej forme. Skôr než sa venujeme tým konkrétnym plánom ešte organizácií niektorých podujatí, vrátim sa na tie výzvy, ktoré sú teraz aktuálne, ako je napríklad aj ten fotosúbeh. Teda, kedy je naplánované vyhlásenie, či je to už dohodnuté, alebo jednoducho to riešite po ukončení súbehu? 30. júna je oficiálne sa zatvára. Zatvára fotosúbeh, potom máme jednu časovú lehotu, kde budeme vyhodnotiť, kde porota hodnotí všetky fotografie, ktorú nám sa dostavia. Je to vyše 100 fotografií, zvyčajne je to vyše 100 fotografií. A vravím, dávame si takú lehotu od mesiaca do mesiaca, bol samo vyhodnotenie. A fakticky, ako to bolo aj v lani, keď to bude dovoľovať epidemiologická situácia, bude aj samé vyhodnotenie fotosúbehu. Veľké alebo dôležité celomenšinové podujatia, ako sú napríklad festivaly Tancuj, divadelné festivaly, divadelný Vavrín trikrát, kde tiež festival detského folklóru Zlatá brána, v lani neboli uskutočnené kvôli pandémii koronavírusu. Na tento rok sa rozmýšľa, aby sa nejako teda len neprerušila tá kontinuita. Práve preto sa v Starej Pazove uskutočnila teda panelová diskusia. V ktorom smere rozmýšľate? Ako jeden zo zakladateľov a spoluorganizátorov Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov jednoznačne si myslí, že nesmieme dovoliť, aby 2 roky zaradom tieto celomenšinové ani druhé podujatia neprerušili sa, čiže je potrebné ich organizovať. Sami organizátori si musia nájsť spôsob, aj samozrejme my sme tu, aby sme im pomohli pri tom, ako aj v akej podobe tieto podujatia budú organizované. Znamená, ja myslím si, že je prvé, samozrejme zdravie všetkých občanov, aj dodržiavať si epidemiologické opatrenia, ale z druhej strany, ak môžu občania fungovať, ak môžu nahrávať, či je to folklórne,
či je to divadlo, či je to nacvičovanje basni, pesni, ja mislim, že bi sa mali zaobera svojim či konjičkem, alebo už profesionalne zavislosti, jake podobe participuju u tih toka podujacijah. Ali mislim si, že bi jedinečne mala vins, aj oci, ali će aj iz ustav pre kulturu, aj iz inih instituciji, taki jedan impuls do obecenstva, že ak je možne, že potrebno je pracovati. Što se tika samih festivala, spominali ste, znamena tu na najohrođenejšije su tije ktore su nam najbližije, čiže je to junske festivali, je tak Zlata brana, trikrat tancuj. Ja chcem biti optimistom, ali s druge strane način biti realni, je možno že oni ne budu uskutočnjeni aj tento karok v tej podobe ake mi očekavame, čiže klasicki je pred obecenstvom, ako čo to bolo doteraz. Ali mislim si, že je potrebno najesti nejaký modus, ako ih uskutočniť v nejakej podobe. Konkrétne, ak rozprávame o trikrát z, alebo divadelného Vavrinu, tu je to zopár modelov, ako my môžeme. Ak nie môže divadlo prísť, to je obecenstvo príde do divadla, divadlo príde do obecenstva, či prostredníctvom nahrávok, alebo to bude častejšie, alebo viackrát bude jedno predstavenie jedne nahrávané alebo nahrávané na televízii a potom pred obecenstvom musíme nájsť jednoducho spôsob, ako aby sme zachránili tieto festivaly týmto spôsobom. To sú tie rozmýšľania a skúsenosť hovorí tak vlastne konkrétne malí recitátori, s ktorými som sa rozprávala prednedávnom, ktorí tiež mali svoje recitátorské súťaže online, hovoria, že nie je to ako keď sa recituje obecenstvu niekomu, komu, kto viete, že vás v tej chvíli počúva, ale predsa kontinuita by sa mala zadržať, lebo keď sa to raz preruší, ťažko sa môže v tom pokračovať. Budeme optimistami a rozmýšľať, že na nejaký spôsob predsa len budeme hrať divadlo a budeme tancovať? Tak je, ja si myslím, že jedino tak aj my tu zostaneme, aj musíme tak rozmýšľať. Ja vravím, skladám sa, že nie je rúžová situácia, ale to neznamená, že máme byť pesimisti alebo zodvihnúť ruky pred, ako čo je to najhoršie prišlo, čiže že nebudú uskutočnené festivály. A v očakávaní, aj vlastne sledujúc aktuálnu pandemickú situáciu, sledujúc to, čo ochotníci robia do konca roka, čo vy ešte máte na tomto papieri napísané, naplánované a s úsmevom, či môžeme očakávať, že sa to realizuje? Ja si myslím, že vravím, z najoptimistickej strane vravím, my podujatia aj teraz organizujeme pridržiavajúc sa tých epidemiologických situáciu. Vravím, my organizujeme odborné napríklad zdokonaľovanie, čiže sme si naplánovali odborné zdokonaľovanie pre tento rok, napríklad pri podporu vokálneho umenia slovenskej mládeži, seminár zameraný na divadelnú tvorbu i tiež plánujeme organizovať. Vravím, ja si myslím, že len podoba, akej to bude organizovať, sa môže meniť. A či budeme organizovať, alebo nie, my budeme trvať na tom, aby sme ich zorganizovali. Okrem toho, normálne pripomenieme si zopár jubilejov, poviem len, že teraz bolo z té výročie narodenia Pále Bohuša Petrovci, bol to priliehavý program v zmenšenom objeme, ale bol program, čo je, ja myslím, jedné z hlavných vecí, ktoré je potrebné organizovať, čo sa organizovať dá. Spomeniem tu len, že my konkrétne spolupracujeme s inými kultúrnymi inštitúciami, iných menšinových spoločenství vo Vojvodine. Spomeniem tu projekt Kvet rozličnosti, ktorý je jeden spoločný projekt všetkých piatich menšinových ústavov vo Vojvodine, ktorý je zameraný na takú prezentáciu vojvodinskej hudby, kde sa všetky menšinové ústavy prezentujú na jednom podujatí. Bude to v rámci oslav Nového sadu ako mesta kultúry, ktoré je teraz posunuté na rok 2022, ale pracujeme na tom a možno najviac očakávame z našej strany fakticky ten záverečnú, my to voláme vianočnú rozprávku, ktorú tradične organizujeme ústave pre tých našich najmenších občanov, podeliť darčoky a vravím, teší sa novému roku, Vianocam a novému roku. V lani sa to neuskutočnilo, ale darčeky sú pripravené, takže my sme optimistami a chceli by sme to zorganizovať tento krok.
Tak to je tá bodka vlastne po tejto vete, ktorú máte na papieri. A my teraz už očakávame naozaj, aby sme videli tú novú webovú stránku, ale aby sme sa aj tešili z kultúrnych podujatí a aby sme sa vlastne takto priamo stretli so všetkými účastníkmi a činiteľmi, kultúrnymi pracovníkmi vlastne v oblasti slovenskej kultúry na území Vojvodiny. Tak je. Ďakujem za čas, pozdravujem obecenstvo a tešíme sa novým podujatiam, ktoré spolu organizujeme. Vďaka ešte raz za tento rozhovor, za účasť v relácii. Bol to teda Vladimír Francisty, riaditeľ Ústavu vojvodinských Slovákov. Nie často sa stáva, aby mal človek možnosť stáť blízko veľkých osobností vedľa zvučných mien, ktoré pozná celý svet. 11-ročnej staropazovčanke Elenke Lakatošovej, ktorá trénuje tenis, sa to podarilo. A to na medzinárodnom turnaji v Belehrade, keď mala možnosť vidieť a zblízka sledovať najlepších tenistov sveta. O svojich zážitkoch porozprávala aj nám. Športové správy nesledujem a o svete tenisu toho veľa neviem. Ale na Instagrame som nedávno videla fotografie z nejakého tenisového klubu a keď som videla tie fotky, tak mi to až vyrazilo dých, pretože vedľa svetovej tenisovej hviezdy Novaka Djokoviča stála naša staropazovčanka Elenka Lakatošová. Elenka, porozprávaj nám, čo to bolo za podujatie, aká to bola akcia a ako si sa ty tam dostala? Pretože ja už trénujem 5 rokov tenis. Milica Savič, náš tréner, nám povedala, že ipak bude ATP v Srbii, v Belehrade, aj či sa chceme súťažiť. A ty si samozrejme chcela. Áno. Povedala si ATP, to som už veľakrát v športových správach počula, ale neviem, čo to vlastne znamená ATP. ATP je jeden turnér, aj súťaž, v ktorom sa súťažia naši tenisery aj druhý. To znamená aj zahraničný? Áno. A je to veľký turnaj, ktorý sa nekoná asi tak často, takže to bola pre teba aj česť sa tam dostať. A zaujíma ma, čo bolo tvojou úlohou? Čo si tam vlastne robila? Mojou úlohou bola, aby som zbierala loptičky, aby sa hráči nemyseli zbierať oni. To bude trvať ešte dlhšie, aby sme milem vyutekali, zastali si aj čušali. Takže vlastne vy ste im pomáhali a boli ste ich také pravé ruky. Áno. Keďže ja sa v tom svete tenisu vôbec nevyznám a neviem, kedy treba podať loptičku, kedy treba stať, odkiaľ si ty vedela, či máš ísť vľavo, vpravo, kedy, čo spraviť, odkiaľ si to vedela? Prvo sme mali v Belehrade aj skúšky, ale prvo sme mali aj audíciu, či môžeme vôbec prejsť. Ak sme prešli, potom sme mali tie skúšky. A keď aj tie skúšky sa zakončili, potom turnér. A nebolo to pre teba veľmi náročné sa to všetko naučiť? Nie. Ako dlho trval ten turnaj? To bolo iba pár dní, alebo dlhšie to trvalo? A čo škola? Chodila si do školy? Áno. Chodila som toľko, koľko mi čas dovolil. A o 10:00 som sa pohla do Belehradu, aby som o 11:00 bola tam. Tam si robila to, čo bolo potrebné a kedy si sa potom vracala domov? Vracala som sa o 8-9 hodine večer. Robila som si domácu o 9:30. Jaj! Áno. A prali sme moju opremu. Na ďalší deň? Áno. Tak to si mala celý deň naplnený. Potom si asi musela byť aj poriadne unavená z takého programu. Bola si na tom turnaji sama zo Starej Pazovy, alebo si tam mala nejakých známych? Mala som tam aj kamarátov. Dve kamarátky a jedného kamaráta. A to boli tiež z toho tenisového klubu, kam chodíš? Áno. A čo hovorili tvoji spolužiaci na to, že Elenka Lakatošová ide na taký veľký ATP turnaj? Ako spolužiaci reagovali? Boli takí pyšní na mňa, neboli vôbec nahnevaní, alebo ľubomorní. Boli... Takže sa tešili s tebou, že vlastne je to veľký úspech sa dostať na taký turnaj. Tak áno. Sa tešili s tebou? Áno.
Ja som na fotkách videla, že vedľa Novaka Djokoviča si stála aj ty, takže si ho zažila takto blízko. Aký je to pocit stať vedľa takej veľkej hviezdy? Aký je on v skutočnosti? Bol možno milý, priateľský alebo prísny? Bol taký vysoký veľmi. Bol aj nahnevaný na seba, pretože tratil. A dokonca aj vyhral v polufinále Karacev. A potom bol ešte nahnevaný na seba. Takže v nejakom zápase, keď prehrával, tak sa na seba nahneval? Áno. A potom si ho zažila aj v iných situáciách? Áno. Hľadili sme ho aj na tribínach mojich kamaráti a ja, ako hral s Lajovičom tréning aj sparing. Uh-huh. A Dušan Lajovič, to je zase známy tenista tuto zo Staropazovskej obce. Bola si aj s Dušanom Lajovičom takto blízko a aký sa ti zdá Lajovič? Bol taký veľmi druželúbivý, chce sa hlásiť, rozprával s nami a bol to aj s dievkou Lidiou a kucíkom Riom. Aj so psíkom bol na turnaji? Áno. Tak to je veľmi zaujímavé, že si bola pri takých veľkých hviezdach. A ty si musela na to aj svoj voľný čas vydvojiť a musela si tam vlastne aj pracovať, lebo to, čo ty si robila, to bola v podstate práca. Čo si za to dostala a na záver, čo ti to vnútri dalo? To mi dalo veľkú česť, aby som spoznala aj mnohých druhých tenisérov a aby som bola pri najväčších hviezdach, ako čo je Novak Djokovič, Dušan Lajovič a druhý. Uh-huh. A dostala si za to aj niečo vecné, nejakú spomienku, odmenu? Áno, dostala som túto zachvalnicu. Uh-huh. Tuto sa podpísal Djordje Djokovic, odnosno Novakov brat. Takže toto je podpis brata Novaka Djokoviča. Áno. Krásne. On je hlavný tam, to je direktor je on tam. Uh-huh. Tak a túto zachvalnicu a ešte? Loptičku som dostala. Tu je píše ATP. Tu je jedna hlava od človeka pomedzi T a P. Tu je jeho telo a jeho reket. A túto loptičku držal v rukách aj Novak? Áno. A môžem si ju aj ja chytiť? Áno. Ďakujem. To je zaujímavý pocit. Takže túto loptičku držal aj Novak Djokovič. A ešte ma zaujíma plány do budúcna. Niečo som počula, že v máji sa črtá. Áno, bude 22. mája, bude isto Serbia Open 2. A bude tam aj Novak? Áno. A budeš tam aj ty? Asi. Tak ti želám, aby si tam zažila krásne chvíle. Je to naozaj veľký úspech, že naša Elenka Lakatošová zo Starej Pazovy bola takto blízučko pri veľkých svetových tenisových hviezdach. Keďže sa pred pár dňami skončili pravoslávne veľkonočné sviatky a tiež sviatky prvomájové, mnohí cestovali, ozdychovali. A preto dovolte, aby sme v rámci dnešnej relácie Hrad prepevný odvysielali zo strich z programu, ktorý bol v nedeľu 25. apríla na slávnostnej konfirmácii v evanjelickom kostole v Starej Pazove.
Teraz poprosíme potom radom Kristiána Mitnavera, sa opýtame, v čom je v krátkosti zhrnuté všetko to, čo veríme o Pánu Bohu. Všetko to, čo veríme o Pánu Bohu, je v krátkosti zhrnuté v apoštolskom vyznaní viery. Dobre. Marek Bako nám povie, prečo toto vyznanie viery voláme apoštolským. Toto vyznanie viery voláme apoštolským, pretože vzniklo v dobe apoštolov. Dobre. Marek Kiš nám povie, koľko článkov má apoštolské vyznanie viery. Apoštolské vyznanie viery má 3 články. Dobre. Ideme ďalej. Daniel Verež nám povie, o kom hovorí prvý článok. Prvý článok hovorí o Bohu Otcovi. Dobre. Dávid Simendič nám hovorí, povie teda, o kom hovorí druhý článok. Druhý článok hovorí o Bohu Synovi. Dobre. Vasil Vrška nám povie, o kom hovorí tretí článok. Tretí článok hovorí o Bohu Duchu Svetom. Dobre. Marko Muminovič nám povie, čo vyznávame o Bohu Otcovi. O Bohu Otcovi vyznávame, že on stvoriteľom neba i zeme a tak našim stvoriteľom. Dobre, Branislav Ďurčík nám povie, čo vyznávame o Bohu Synovi. O Bohu Synovi vyznávame, že on vykupiteľom sveta a tak aj našim vykupiteľom, spasiteľom a pánom. Dobre, Dorian Šaž nám povie, čo vyznávame o Bohu Duchu Svetom. O Bohu Duchu Svetom vyznávame, že je on posvetiteľom sveta a tak aj našim posvetiteľom. Dobre, ideme, takto, kto nám je na rade? Hanna Dujmovičová, Boh Otec je stvoriteľom, čo znamená stvoriť? Stvoriť znamená niečo, učiniť z ničoho. Dobre, Valentína Mitnaverová nám povie, kto môže niečo stvoriť? Niečo stvoriť môže len Pán Boh. Dobre. Léna Stankovičová, aký je Pán Boh, keď môže niečo stvoriť? Pán Boh je všemohúci. Dobre. Una Rumanová, čo znamená, keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci? Keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci, to znamená, že on všetko môže, čo len chce. Ale náš Pán Boh je v nebesiach, robí všetko, čo sa mu páči. Dobre. Mária Ďurčíková, ako stvoril Pán Boh nebo a zem? Pán Boh stvoril nebo a zem svojim všemohúcim slovom. Hospodinovým slovom utvorené sú nebesa, lebo on riekol a stalo sa, on rozkázal a postavilo sa. Dobre. Tamara Očovajová. Je také miesto, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný? Takéto miesto nie, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný. Dobre. Ema Lakatošová. Preto ako Pána Boha voláme? Pána Boha voláme všade prítomný, veď on predsa nie je ďaleko od nikoho z nás. Dobre. Emanuela Feldiová, prečo Pána Boha nevidíme? Pána Boha nevidíme, pretože je on duch. Dobre. Sára Ďordevičová nám povie, aký je ešte Pán Boh. Pán Boh je vševedúci, svätý, večný, spravodlivý a milostivý. Dobre. Kristián nám povie, že ako sa Písmo Sväté ešte inak volá? Písmo Sväté sa volá aj Biblia. Dobre. Marek Bako, čo znamená slovo Biblia? Biblia znamená grécke slovo a znamená knihy. Dobre. Marek Kiš, prečo sa takto ešte volá Písmo? Písmo Sväté sa volá tak, preto lebo je zostavené z viacerých kníh. Dobre. Daniel Verež nám povie, koľko je kníh Biblii? Biblii je 66 kanonických kníh. Dobre. Dávid Simendič, na koľko častí sa delí Biblia? Biblia sa delí na dve časti, na starú a na novú zmluvu. Dobre. Vasil Vrška, kedy bola napísaná stará zmluva? Stará zmluva bola napísaná pred narodením Ježiša Krista. Dobre. Marko Muminovič, kedy bola napísaná nová zmluva? Nová zmluva bola napísaná po narodení Ježiša Krista. Dobre. Branislav Ďurčík, aké knihy sú v starej zmluve? V starej zmluve sú knihy dejepisné, vyučujúce, prorocké a apokryfické. Dobre. Dorian Šaž nám povie, aké sú knihy v novej zmluve? V novej zmluve sú knihy dejepisné, vyučujúce a jedna prorocká. Dobre. Hanna Dujmovičová, čo nám Pán Boh dal napísať v starej zmluve? Pán Boh nám dal v starej zmluve napísať svoju svätú vôľu, po ktorej máme žiť. Dobre.
Valéria nám povie, o čom nám hovorí nová zmluva. Nová zmluva nám hovorí o Božej milosti, zjavenie v Ježišovi Kristovi. Dobre. Léna, ako sa volá radosná správa o Božej milosti? Radosná správa o Božej milosti sa volá evanjelium. Dobre. Una, čo znamená slovo evanjelium? Grécke slovo evanjelium znamená radosné posolstvo o Božej milosti. Dobre. Mária Ďurčíková nám povie, čo je v starej zmluve zasľúbené? V starej zmluve je zasľúbené, že Boh pošle Mesiáša, Spasiteľa, ktorý zachrání veriacich od večného zahynutia. Dobre, Tamara, čo nám o tom zvestuje nová zmluva? Nová zmluva nám zvestuje, že Otec nebeský? Otec nebeský skutočne poslal Mesiáša Ježíša Krista, ktorý pripravil všetkým ľuďom spasenie a ich k nemu povoláva. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spásiť to, čo bolo zahynulo. Dobre. Ema, aké sú ešte náboženstva okrem kresťanského? Židovské, mohamedanské a pohanské. Dobre, Emanuela, čo vieš o židovskom náboženstve? Židovské náboženstvo pripravovalo Ježiša Krista na zem. Židia Krista spasiteľa očakávali a radovali sa jeho príchodu. Ale keď prišiel, väčšina ho neprijala a neuverili v neho, ale ho vydali na smrť ukrižovaním. Dobre, Sára, čo vieš o mohamedánskom náboženstve? Mohamedánsko náboženstvo založil Mohamed, je miešavinom kresťanského, židovského a pohanského náboženstva, veria v jedného Boha, Allaha, a ich svätá kniha sa volá Korán. Dobre. Dnes chcem, aby ste si teda živo zapamätali z tohto veľkého dňa pre vás, že s Pánom Bohom, ktorý sa nám zjavil ako Boh Otec, Syn a Duch Svätý, čo niekto z vás dnes aj odpovedal, že s ním môžete ostať online. Môžete zostať s ním v kontakte. Pán Boh je vždy na príjme, môžeme s ním hovoriť na každom mieste, v každej situácii. A najlepší kontakt s Bohom je tam, kde je kvalitný čo? Signál. Kde je dobrý signál. Lebo Pán Boh nebaguje. Či ako vy to vravíte? Bagoval by kompjúter. Pán Boh nebaguje. On ho ním to, že je zlý signál, alebo voľačo nefunguje. My ako cirkev, cirkevný zbor, sme tu pre vás. Sme miestom, kde vlastne ten signál je najsilnejší, viete? Má najviac tých čiaročiek. Krstom sme boli zaregistrovaní ako Božie deti. Nie sme jedináčikovi, ale vy máte jedni druhých navzájom. A v cirkvi máme bratov a sestry. Modlíme sa, čo? Nie oče moj, ale modlíme sa oče náš. A spolu sa máme za seba radovať, modliť, za seba, za druhých, spolu znášať i to, čo je ťažké, byť si navzájom útechou. Podobne ako pri mobilnom telefóne, aj pri viere sú dôležité tri veci. Mať zapnutý vôbec mobil. Uključený, nezahasený. Byť otvorený pre Pána Boha a rozoznávať signál zvonenia. Už sa vám určite stalo, že vám zvonil mobilný telefon a vy ste si mysleli, že komu to tam zvoní. A potom ste zistili, že jo, ja som včera zamenila si zvuk, pa to mne zvoní telefon vlastne. Sa vám to stalo? Mami, ockovia, spíte, či sa aj vám to stalo? Stalo sa nám. A prišli sme na to, že vlastne to bol náš mobil.
Vo viere v Pána Boha je dôležité rozoznávať tón zvonenia, porozumieť. Toto Božie slovo nie je pre suseda, pre niekoho iného, ale je aj pre mňa. Zostaňte otvorení Bohu. Zostaňte v tom, čo ste sa v uplynulých mesiacoch učili. Ja mám tu jednu halus. Ako sa vám zdá byť táto halus? Čo povieš? Aká sa ti zdá? Má listy? Nie. Suchá je, nemá listy. Presne tak. Ale viete, aj ona kedysi mala listy. Kvitla. Prinášala plody možno aj. Pretože bola pripojená ku nejakému stromu a strom bol pripojený ku čomu? Ku kmeňu, či už ako zdroju. Ale ona vyschla. Možno si myslela, ja môžem aj sama. Možno si táto halus myslela, nebudem ako títo druhí. Ja viem, ja môžem, ja viem, čo chcem. Niektorí ľudia si myslia podobne a končia presne tak, ako táto halus. Snažia sa, pracujú, majú veľký, veľmi silné tempo a v ich vnútri je prázdno. Chcú stihnúť všetko, nakoniec zistia, že málo toho stihli. Nevedia sa sústrediť, nevedia si oddychnúť, nedajú si pokoj. Pripojenie na Boha a potom už aj na človeka, na jednu kresťanskú rodinu vo viere, takíto ľudia často odmietajú, lebo myslia, že môžu to sami. Aj vy, drahí, budete mať obdobia, keď nás ako rodičov veľmi prekvapíte, keď si povie, či ja môžem, ja viem, ja pôjdem, ja sám, ja sama. Najradšej sa od nich oddelím, čo oni mne budú hovoriť. Ale nezabúdajte, Pán Ježiš nám na príklade aj z tej prírody, z toho vinohradu, hovorí, že je to problém, ak sa oddelíš. Drahí konfirmanti, ale aj milí rodičia, všetci prítomní, nemusíme skončiť ako suché halúzy. Poznajme ten zdroj síly, inšpirácie, zdroj milosti. Stačí len pripojiť sa, presnejšie povedané, pripájať sa, byť online. Veď to spojenie na Pána Boha je bezplatné. Kontakt s Bohom nestojí nič. Treba len dobíjať z času na času batériu pre telefón viery, tu na napríklad v kostole, na biblických hodinách, na stretnutiach dorastu a mládeže každú sobotu večer. Pociťte moc Božiu aj dnes, keď budete prijímať poprvýkrát Sviatosť Večere Pánovej. Budete cítiť moc Božiu aj dnes, keď aj dostanete osobné konfirmačné požehnanie. A každý deň, drahí moji, zostaňte otvorení. Zostaňme všetci online v kontakte s Pánom Bohom. Amen. My, hriešne dietky, vyznávame pred Božou tvárou a pred vami, že odmietame každú bezbožnosť a hriech v myšlienkach, slovách i skutkoch. S radosťou príjmame Božiu milosť, ktorú náš Pán prisľúbil pri krste svetom. Aj nám. Sme si vedomi, že sme hriechami mladosti zarmútili Pána Boha, ako aj vás, milí rodičia, krstní rodičia a starí rodičia. Aj cirkevný zbor sme neraz nahnevali. Obraciame sa dnes k Pánu Bohu a prosíme Ho, aby nám všetky naše hriechy odpustil. Súčasne vyznávame, že chceme byť poslušné Božie deti. Chceme zachovať Božie prikázania. Žiť podľa Božieho slova, ktoré je nám prameňom viery a pravidlom života. A tak potvrdiť krstnú zmluvu. Odpustite nám naše hriechy aj vy, bratia a sestry, a modlite sa za nás, aby nám trojediný Pán Boh dal Svätého Ducha, aby sme tomto sľubu zostali verní až do smrti. Amen. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého budete Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa vždy verne vyznávať
a svoj život podľa neho spravovať. A našej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania ako svojej duchovnej matke až do smrti vernosť dokazovať. Sľubujete? Sľubujeme. Na dôkaz toho nech jedna z vás predniesie sľub vernosti našej drahej cirkvi, ako sa to od vás očakáva. Vážený cirkevný zbor, my, Božie deti, vykúpené Pánom Ježišom Kristom, túto chvíľu slávnostne sľubujeme, že verne zotrváme pri viere v trojediného Pána Boha. Táto viera prináša hriešnikom spasenie a jej prameňom je Písmo Sväté. Chceme ju vyznávať tak, ako nám ju podáva naša evanjelická cirkev a symbolické knihy. Sľubujeme vám, že pri tejto viere zotrváme a neopustíme ju. Budeme ju smelo vyznávať pred všetkými ľuďmi. Veď naši predkovia pre túto vieru žili, trpeli a zomierali. Chceme sa im v tom podobať, aby naša evanjelická cirkev mala aj v nás skutočných vyznávačov a svedkov Pána Ježiša. Tak nám pomáhaj trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Máj je jeden z najkrajších mesiacov. Je to vlastne najzelenejší mesiac, mesiac, v ktorom sú najpestrejšie kvety. A pekne je aj v tomto Staropazovskom parku, kde sa naozaj príroda už zobudila a všetko dýcha tou čerstvou, zelenou a krásnou farbou prírody. Možno je toto aj odkaz sa záverom vysielania zo Staropazovského parku, aby ste sa poprechádzali niekde do prírody, urobí vám to dobre. Ale samozrejme až po skončení relácie. A už nové číslo pripravujeme na budúci týždeň. Tešíme sa na to ďalšie stretnutie s vami. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.